Čo? Prečo je obloha fialová? Čože? To je normálne. Neviem čo. Ako to mám chápať? Prečo Takže všetko, tá modrá farba sa zmenila na fialovú. Počkať, čo sa tu stalo s tou oblohou? Počkať, môj bazén. Ideme sa kúknuť, ako vypadá. Ukážem len toto je tiež fialové. Za 3, 2, 1. Celý rúžový je ten bazén. Tak viete, budem sa kúpať v bazéne.